No máš? No daj mi ručku. Á, bojíš sa? Á, áno, lebo on sa mi dotkol klapeta tohoto. Dobre, tak ja ho tam dám. No ja si ho sam dám. Dobre, daj mi ručku, neboj sa ho. Tak, daj, a chod tam, chod tam. Ja ťa držím za ručku, chod tam a polož ho tam. Ó, tak si už ho hodil, ja som chcel natočiť, jak...